Psi, kone či mačky už dobre poznáme ako pomocníkov pri liečbe. Rovnaký úžitok však môžu priniesť aj tie menej tradičné. Napríklad gekony, činčily či africké slimáky. Nedaleko Žiliny vzniklo jedinečné centrum, kde pomáha deťom s rôznymi ochoreniami práve vďaka kontaktu so zvieratami. Ten dokáže prebudiť emócie aj úsmev. Ako táto netradičná terapia funguje, vám ukážeme v nasledujúcej reportáži. Ade, čo ti dáva pusu? 10-ročný Adamko práve absolvuje terapiu, ktorá je pre ňoho pomerne bolestivá. Aby vlastne sme udržali tie svaly v tej dĺžke, ako sú, aby nedochádzalo k väčšiemu skracovaniu. Aj napriek tomu má na tvári úsmev. Hneď má pri sebe zvieratka, tým pádom už ani tá plač nepríde. Aj tieto menšie zvieratka dokážu priniesť veľkú radosť deťom, takže my to vidíme tuto na vlastné oči každý jeden deň. Tu už cvičí na špeciálnom stroji 9-ročný Dominik, ktorý sem dochádza až z Dunajskej Stredy. Po cvičení prichádza do senzorickej miestnosti. Spoločnosť mu tu robí aj biela činčila. Má to tu strašne rád. A tie pokroky sú naozaj viditeľné, či už na jeho fyzickom napredovaní, a tak aj na spolupráci s cudzími ľuďmi úplne, a aj pri hraní, aj pri učení. Ktoré zvieratka sú také jeho obľúbené? Najobľúbenejšia je pagekonka, ktorú si väčšinou nechá takto položiť na hlavu. Má spravenú knížku s fotkami a vlastne stále si dožaduje tú gekonku na hlavu. Áno, láska vidí. Gekony majú svoju teplotu 25 stupňov a keď lezú po dieťatku, tak vlastne dávame do pohybu celý systém receptorov na koži. Okrem gekonov a činčil využívajú pri terapiách aj ďalšie zvieratá. Morčatá, zajace či korytnačky. Každé z nich má pritom inú úlohu. Jedno zvieratko je skôr studenokrvné, druhé je teplokrvné, má srsť, druhé má skôr tie drátky, korytnačka zase tvrdý pancier. Špeciálnym terapeutom je aj africký slimák, ktorého využívajú najmä pri aktivitách zameraných na jemnú motoriku a bežné denné činnosti. Kde deti učíme krájať, servírovať, prenášať. Základom terapii je však kanisterapia, teda práca so psami. My preferujeme väčšie pracovné plemená, nie spoločenské, práve preto, že ak pes má pomáhať dieťaťu, tak potrebujeme stabilný výkon maratónca, nie šprintéra. A potrebujeme jeho výkon aj cez deň, aj v noci. Joli, hop, stop, ľahni. V centre dokážu vychovať aj psa na mieru podľa potrieb konkrétneho dieťaťa. Zohľadňujú pritom jeho diagnózu, citlivosť aj povahu. Keď naučíme psa čuchať a potom komunikovať to, čo cíti z dieťatka, tak vtedy vytvárame dvojicu, ktorá je ako jeden organizmus. Vie totiž to vycítiť, či dieťa sa správa a cíti OK, alebo nie OK. A dokáže to povedať zhruba 30 minút dopredu. Či prichádza záchvatovitý stav. Toto neštátne zdravotnícke zariadenie sa špecializuje na fyzioterapiu, ergoterapiu a animoterapiu. Určené je pre deti do 15 rokov, najmä s neurologickými či genetickými ochoreniami alebo poruchami vývinu. Sme chceli vytvoriť ako keby nový level poskytovania tých intervencií alebo služby zvierat a ich asistencií smerom k deťom, ktoré to potrebujú. Zuzana Lechanová, Slovenská televízia.